Zdravím, tu je Luboš. A ja vás zdravím u druhého dielu na hru In Verbis Virtus. Je to hra, ako ste v minulom dieli mohli vidieť, kde hráme za mága, riešime rôzne puzzly, čarujeme kúsielka typu Ectolume. Takže minule sme si túto postavili, tento mostíček nádherný, pomocou command spellu. Tuto sme si to zasejvovali. Ectolume! Pozabijeme tieto modré potvorky hnusné. Skapte. A srad na nich. Život mám plný, takže ideme ďalej. A teraz treba ísť sem. Ako som povedal, ja hrám hru dopredu, pretože je to fakt naozaj puzzlovačka a buď by som mal veľa strihania, alebo by som tu 20 minút blúdil a riešil všelijaké veci a podobne. Takže viem, čo ma čaká, ale to neznamená, že mi trošku nebude trvať, kým na to poriadne ešte prídem. Takže sme v ďalšej miestnosti s kryštálikmi a ako si už pamätáme z minula, tuším, už sme mali nejakú takú miestnosť, tak treba rozsvietiť svetielka. Tu máme sošky, ktorými sa dá hýbať a tie sochy treba presunúť tak, aby to potom nejak otvorilo nám tieto tu dvierka, aby sa to spojilo tam do toho kryštáliku. Takže tuším, touto sochou treba pohnúť. Tial udá. A ešte sa mi zdá, že touto sochou. Tial udá. Tial udá. Tak. Teraz sa vyštverame tuto hore. Ectolume. Dvere sa nám otvorili, ale oni sa nám nezavrú. Tiaľ udá. Tak, to by sme mali. Nachádzame sa v temnej chodbičke. Ale vám to tu je možno známe. Á, ja som vlastne aj zabudol. Ideme sa naučiť nový spell. A tak, rozbijeme žbániky. A je to kúzlo telekinéze, alebo ako ho ja volám, kúzlo Obi-Wana Kenobiho. A to doslova, pretože za chvíľku pochopíte. Takže je to telekinéza a navyše to kúzlo je Obi-Kenu. Obi-Kenu. Takže keď chceme s niečím hýbať, tak povieme Obi-Kenu. A potom ešte je tu toto. Ectonamet. A tým môžeme manipulovať tým objektom a posunieme si ho tak niekde ďalej. Za chvíľku nejak predvediem na niečom. Takže už máme tuším 4 spely. 4 spely. Tak tu si ešte toto prečítame. Opäť toto sa mi čítať nechce, ale zistil som vlastne, že toto sú nejaké také knížočky, ale toto nám priamo už hovorí niečo k hre a k príbehu, takže na toto sa vykašlem, toto ma nezaujíma. Ako som povedal, toto si buď čítajte vy, tak si to pauznite, ale ja sa tuto vrátim tuto k tomuto dodatočne a síce teraz už to nebude mať nejaký vplyv, ale nemáme tu ešte zatiaľ nič iné, takže by som sa k tomu vrátil. Takže je vlastne Mahaki language, to je ten jazyk, v ktorom vyslovujeme všetky spely. Pár rokov, že to tento týpek študoval. Ale že vie iba zo pár slovíčok. Teraz sa ocitol v tomto chráme a nevie, čo sa stane. A že až teraz pochopil ten Mahaki jazyk, to je tak v skratke. Keď si pamätáte, jak bola tá Veritas, tej sa dostane za chvíľu, tá slečna, kozatá, bez hanby, tak to oko, na ktoré sme sa mali pozrieť, I don't know how use it, takže nevie, ako ho mal použiť.
potrebuje venovať pozornosť nejakým tým inscription, ktoré našiel. Neviem, hovorím, neviem, jak som to vtedy vylúštil, ale keď som to hral, tak proste mne pomohlo, keď som išiel len tak pomaličky. Dobre. A tu sme stretli tu Veritas naposledy. Bol transportovaný do úplne iného sveta. Predstavila sa ako tá Veritas, zdroj pravdy, nič o nej nevie, ale ona mi chcela pomôcť na tejto výprave. No a naučila ma to command kúzlo, takže zatiaľ asi takto v skratke to i bolo. Takže už máme 4 kúzielka a ideme ďalej. No a toto vám tu je možno, že aj, no vlastne toto ešte nie. Takže tuto si hneď môžeme vyskúšať našu telekinézu. Takže Obi Kenu. Si posadíme diamantík. A toto si určite dobre pamätáte z prvého dielu. Treba otvoriť tieto dvere, nejaký kryštálik. A ak si dobre pamätám, tak by to malo byť takto. Ecto Lume. Takto, keď stlačíme right mouse button, no stredné tlačítko myši, tak sa môžem pozrieť, kde ten paprsok mám a som zle nadstavený. Aha, tak už som to aj trafil. Takže počkáme si. To trošku dlhšie trvá. Nasávame energiu. Sú to veľké mohutné dvere, takže budú nasávať veľa energie. To by sme mali. Tak, ideme ďalšou touto cestičkou. A ak si možno pamätáte, tak tu sme už aj boli. Toto je táto miestnosť. Tu sme ostrvárali prvý kryštál. A tuto je ten výťah. A ja idem zle. My sa tam nechceme vrátiť. Ak si pamätáte, tak v tejto pasáži, v tomto celom leveli, alebo ako to nazvať, bola ešte jedna cesta, ktorú sme nemali prístupnú. A práve do tej sa ideme teraz vybrať. Nebol tu saveik? Ne, ja budem mať túto saveik. Tak tu si to aj uložíme. Áno, áno, takže ako si môžete spomenúť, tu je to oko vševiedovci, kde sa na nás pozerá veľká sestra. Ale tuto by mal byť save, ak si dobre pamätám. Lumetial. Tu by mal byť save, tak ja si to tu rovno zasavujem. Môžete vidieť, že už mám zase rozohrané nejaké hry, aby som, ako hovorím, aby som vedel, čo je dopredu, lebo naozaj by sa to natáčalo zle, alebo nebol by z toho taký zážitok, kebyže fakt tu 20 minút blúdim. Iba by som rozmýšľal, že uvidíte za chvíľku, čo sa stane. Tu už budú mozgové závity pracovať naplno. Takže Obi Kenu. Dobre, ešte raz. Obi Kenu. Obi Kenu. Tak. A máme to. Jej! Lá! Ecto Lume! Tak. Wow! Oni prechádzajú, to sú svine. What the fuck? Oni to normálne prešli. Co? Ak, žurnál bol updatenutý. A jasné, takže toto zase prečítam. Sila, ktorú hľadám. Každé dvere, cez ktoré som išiel, alebo každá izba, ktorú som navštívil, prináša novú výzvu. Ale taktiež ma naučí nové kúzla a dá mi nové nástroje na pokračovanie. No a že proste čo teraz mám robiť, sa dá povedať. Takže tu máme boxy a tu sú dvierka. Ale my sa chceme dostať sem a tu nevyskočíme.
Takže Obi Kenu. Obi Kenu. Takže takto. Tu si vyskáčeme. Tak, tuto si prečítame. No, vy si keď tak prečítajte históriu tohto chrámu. Že keď takto pauznite, ja to poskrolujem dole. A to je aj všetko. Takže asi tak. No a tuto teraz si dáme Tial Udá. Ohu, tak to sa mi ešte nestalo, úplne iné kúzlo. Tial Udá. Zase iné kúzlo. Tial Udá. To som nepochopil. No a tuto sa mi zavreli dvere, ako si môžete všimnúť. A za chvíľku sa mi otvoria. Respektíve oni sa otvorili aj tie. A to znamená teraz jednu vec. Ja tieto kocečky použijem, aby som si tie dvere nechal otvorené. Takže obíkenú. Obíkenú. Takže tak. Tuto vyskočím hore. Obíkenú. A teraz, ja ani neviem, či sa mi to podarí tuto tak nejak dať ešte. Ja môžem síce povedať to ekto namet, ale... Ah! Aha, vlastne však ja som skočil. Ach jo, takže obi kenu, obi kenu, obi kenu. Takže takto a obi kenu. Ešte raz to vyskúšame. Alebo ja rovno ukážem toto ekto name. A zobrazili sa nám to takéto, neviem, guličky proste, že akože to ide dopredu. Ja ešte idem trošku doprečie. Ó, to by mohlo stačiť. Tial Udá. Teraz musíme byť veľmi rýchli. Dvere sa otvorili, druhé dvere, super. A následuje menšia cutscénka. Tak, a my sa prebúdzame úplne v novom leveli. Takže si hodíme hneď saveček. Updateol sa nám denník, ktorý si hneď ideme prečítať. Pardon za prestrih, ale je tu menší dodatok, na ktorý som zabudol, keď som hral, tak som to dodatočne natočil. Sľúbil som, že si vysvetlíme, čo znamená ten pláč, tuto keď sme prešli po týchto. No a teraz je tu veľmi veľa vecí, čo môžeme robiť. Ja som ešte neprišiel na to, čo robiť prvé. Inak vo vode sa tuším neutopíme. Tada, plávame, plávame. Ježiš, tam sú tie modré svine. Ale počkať, Ektolumé, Ektolumé. Ja si po nech zoberiem životy, ale asi tam nedoskočím ani. Nevadí, nevadí. Ale aspoň ich zabijeme. Ale nejaké by som, no. No, nejaké išli, výborne. Výborne. Ale my si ideme najprv... Tuším, je to tadeto pre nové kúzielko. Áno. Budú... Jej, Ektolumé!
Fúr sú tu tieto modré svine hnusné. Tak, tie mi dajú aj viacej života, ale ja to vlastne nemusím ani zbierať, pretože za chvíľku uvidíte prečo. Preto to máme kúzlo liečenia. Jägermeister. Takže Jägermeister je tá formulka. Ale samozrejme má to jeden háčik. Škoda, že mám teraz plný život. A ja to môžem ukázať. Ja si ten život hneď teraz trošku skrátim. A vlastne aj tade to pôjdeme. Táto podlaha mi bere život. A ja sa nemôžem len tak healnúť túto. Jägermeister. Čože? Svetlo? Jägermeister. Čo je? Toto mi nerobilo. Nevadí. Ideme takto naspäť. Ja to názorne predvediem, aj keď som to mohol predviesť ešte ďalej. Treba sa healovať vždycky iba vo vode. Nikde inde to nejde. Jägermeister. Tak. Sme healnutí. Takže ja to ešte tuto skúsim nejak názorne. Poď. Ale. Tak. Super. No a toto tu je teraz menšie bludisko. Týmito dverami by sme sa dostali, jak si môžete všimnúť, tuto sme začínali. A možno, že bolo aj výhodnejšie s netýmito dverami. Tam sú potom také slepé uličky. Ja viem, že som teraz veľmi múdry, keď už som to hral a poznám to dopredu. A možno z toho už není taký ten first feeling, že všetko nové. Jägermeister. Tu sa vyliečíme, tu je zase vodička. Ale určite to tak je lepšie. Ja si to samozrejme teraz presne nepamätám, toto je fakt bludisko. Tu mi to tuším blokne cestu. No, jasné. Takže, takto. Tu máme rýchlo ďalšiu vodu. Jägermeister. Tak. My sme mali a tuším už toto je to pravé orechové. Tu si prečítame niečo. Detaily nejaké. Aha, takže ak som ešte nenašiel cestu, znamená to, že mi uniklo veľa detailov. Jägermeister. Sa ešte raz dohýlujeme. A teraz... Teraz takto. No sakra, už som trošku aj ja zablúdil. Tuším nie, tuším takto. Som chcel ísť. Výborne, tady to som chcel ísť. No, života teda máme strašne málo. Ideme týmto točitým schodiskom. A dostaneme sa sem. Ja si to tuto zasejvujem. Teď si prefíšeme našu gazelu. No a vítajte v tejto... Neviem, jak to nazvať. Ale... Ja si tu zasvietím Lumetial. Lumetial. Aha, tu si nezasvietím, tu je tento blokátor. Kde je? To je jedno, treba ísť trošku... Wow, ďalej. Lumetial. No a táto sviňačina nás bude chce zabiť. Ono to je tak trošku aj... Jak si môžete všimnúť? A, teraz nie. Ono to je aj také riadené. Taká riadená strela menšia. Netreba sa tu dlho zdržovať. A treba posúvať tieto sochy a otvárať si... Ježiš, ktorý som padol. A otvárať si nimi tieto brány. Hneď to ukážem. Tá je zavretá.
Neviem, čo znamená presne ten pláč. Tuším, sa to dozvieme za chvíľku. Bude na to nejaká pekná listinka. Ale napríklad si všimnite, že táto socha, keď ju dám zhruba stadeto, Tial udá, tak objekt je ďaleko, aby ma počul. Takže musím ísť aj bližšie, takže možno, že tie sochy sú už aké živé. Tial udá. A ono nám to takto pekne ukáže, aká brána sa otvorila, ale tam v ďalke ste si mohli všimnúť, že sa nám ďalšia brána zatvorila. Takže ideme pekne tadeto. Tak. Tak. Tu máme zatvorenú bránu, ale nič to za to, tu máme ďalšiu sochu. Tial udá. A teraz sa nám zatvára tá, ale otvára sa nám tam v diaľke jedna brána. Tadeto nie. Tadeto. Oh, toto je veľmi zaujímavá vec. Ja si to tuto savenem. A ja vám dám keď tak takú inšpiráciu do budúcna. To som akurát pred chvíľkou zistil. Takže takto si to savenem. Tial udá. A prosím pekne, na toto treba tu nejaký ešte spell. Však za chvíľku uvidíte, keď sem prídem. A môžete si všimnúť, tu sú prví protivníci. Ja proti ním teraz nespravím nič a aby som sa stade to dostal, tak potrebujem kúzielko, ktoré ešte nemám. Takže toto bolo len tak na inšpiráciu, aby ste videli, že naozaj tu nebudeme riešiť len puzzly a takéto, ale budú tu všelijakí bossovia. A ja chvíľku umrem. Na nich funguje toto Ektolume. No, tak to už sa nedozvieme. Takže my si načítame od znova hru. To bolo len tak na ukážku. Pardon za prestrih, ale je tu menší dodatok, na ktorý som zabudol, keď som hral, tak som to dodatočne natočil. Sľúbil som, že si vysvetlíme, čo znamená ten pláč. Tuto, keď sme prešli po týchto blbostičkách, tak by sme sa dostali sem. A v denníčku máme o tom plače niečo popísané. Plač v tme. Je to síce len toto, takže ak si to niekto číta, je to dlhé, takže nech si to opäť zapauzuje. Počkať, posledné slovko máme. Observed her weft. Čo, som slepý? Takže tak, toto je druhá časť. A sakra. Tak ja to budem nejak takto pomaličky posúvať. Tak a už sme až na konci. Takže kto chce, môže si prečítať o tomto plači. Mne sa to zase nechce čítať. Sme tuto. Ektolume, keď poviem, tak oni majú oči a ich sa dá na chvíľku oslepiť, proste oni ostanú na mieste. Nebudem sa tam už vracať. Lumetial. Pôjdeme takto pekne. Ektolume. No, ale to im moc nepomôže. Lumetial. Aby som tam musel nejak skočiť a... A! Aké som dal? Joj! Tam je tá hnusoba. Pozor! Ono by ma to zhodilo. Už som bol dlho na jednom mieste. A nie, ono je tu furt, ono to na mňa čaká. No. A to bolo presne to, o čom som hovoril. Takže sme na začiatku. Lumetial. Takže od začiatku. Ale tuším, ja mám pootvárané všetky brány. Takže aspoň tak.
že rýchlo, netreba sa zdržovať dlho na jednom mieste. Ako som povedal, tá ohnivá guľa, alebo čo je riadená trošku. No a už to tu zaznanáš? No však za to. Teraz sakra kade. Takto. Tial udá. A ako si môžete všimnúť, tu sa nám spustil tento most. A my sme tým docielili, že teraz si môžeme túto bránu úplne vypnúť. Tial udá. A otvorí sa nám tam prvá brána, kde potrebujeme ísť. Takže teraz tuším takto. Tial udá. Tial udá. A tu sa nám otvorí druhá brána, kde potrebujeme ísť. Takže takto prejdeme cez to. A sme tu. Tu je zavretá brána. Pravdu povediac, celý tento puzzle som nedoriešil. Prišiel som však na jednu vec, ktorý je zrejme bug, ale ja ho hneď aj využijem. A to taký... Tial udá... Lumen Tial. Sice neviem, na čo som si zasvietil. A to taký, že ja sa tu proste zabijem. A ako si môžete všimnúť, my sme za tou bránou. Naozaj neviem, či to je zmysel tej hry, že treba to tak vyšpekulovať, alebo nie, alebo je to bug. A ešte som potreboval nájsť nejakú command značku, ktorá by mi to umožnila. Možno, že tú poslednú nejak bolo treba tam vypnúť. Ale ja som to prešiel takto. Keď je to bug, tak je to bug. Ja som toho využil. My sa tu vyhýlujeme v vodičke. Jegámide. Takže tak. Tu máme sejvíček, tak si to rovno zasejvujeme. Pum. Takže repíšeme našu gazelu. A ja myslím, že tu by to aj stačilo. Viem, že je to naozaj rýchlo, keď mi to tak od ručičky ide. Ale hovorím, myslím, že je to takto zaujímavejšie, keď si rovno pozrete celú hru. Nejak tak kompletne súvislé a nie, že tu budem 20 minút špekulovať nad jednou vecou. Doteraz tie veci neboli nejaké ťažké. Ale to sa čo skoro zmení. Dobre, ja vám tuto teda ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sa vám páčil aj tento diel. Dúfam, že sa vám táto hra... Oh, tu je obrovský had nejaký, to som si nevšimol. Ježiši Kriste. Dúfam, že sa vám táto hra páči tak ako mne. Ako je to naozaj originálne, takto riešiť puzzlíky, vyslovať tu všelijaké kúzla. A ako ste napríklad videli tí súperi, ktorí nás budú čakať a... Sám ešte neviem, čo všetko na bude čakať. Ja zase tak popredu nemám tú hru rozohratú. Väčšinou, keď sa niečo naučím, tak idem to pomaly rýchlo aj točiť, aby som to nezabudol. Ale naozaj sa mi páči. Takže, ako som povedal ešte raz, ďaká za pozornosť. Dúfam, že sa vám diel páčil. Ak áno, tak určite like, prípadne odber nášmu kanálu. Veľmi nás to poteší a vidíme sa pri ďalšom dieli. Majte sa.